Zoologická záhrada Košice prichádza pred začiatkom školského roka s novou ponukou služieb. Návštevníci sa môžu o zvieratách dozvedieť viac vďaka QR kódom, ktoré pribudli na informačných tabuľkách. Prostredníctvom nich sa s využitím mobilov či tabletov môžete dozvedieť viac zaujímavých informácií o jednotlivých zvieratách. Pokrytie Wi-Fi signálom umožňuje čítať QR kódy v celom areáli zoologickej záhrady.